Pánni policajti opäť zasahujú. Nevyriešené vtipy. Dobrý deň, tu je naša show Nevyriešené vtipy. Prvý vtip poviem. Hele, počkaj, nemôžeme to prerušiť, ide mi TV, papriko. Daj pokoj, chcel si tu ísť. A daj ten hecír. Dobre, kľud. Prvý vtip pre pána Tuleňa. No, to je super. No? Počkaj. Viete ho vôbec? Hovor, no. Prečo sa hovorí táto jedna hnusná vecička? Ja idem na maliny, trepem somariny. Čo to znamená? Že idem na maliny a trepem somariny. Ja neviem, čo to znamená. Idem na maliny, trepem somariny. Pán Jašterica, čo to znamená a prečo furt padám? Ja myslím, že to chápem. Ja viem. Ja viem, čo sa deje. Idete na maliny a trepete somariny. Prvý bod pre pána. Prvý bod pre pána. Prvý bod pre pána Jaštericu. Jej, potlesk. Nebudem tleskať. Nemôžeš. Ďakujem. Dobre, teraz pôjde hádanka. No to je to. Je to zajac, ale čo je zajac? Zver? Nie. Je to zajac, ale čo je zajac? Zver. Nie. Mrkvu! Ježiš, čo je? Ja som taký idiot. Idiot, čo to trepem. Idiot. Tak. Je to červené a chodí to hore dole. Čo je to? Paradajka vo výťahu. Ďalší bod pre Keby si ma nechal niečo povedať. Au, tak by som niečo povedal. Pardon za to auto, som sa buchol. Ďalší vtip nevyriešený. No. Prečo koň nikdy nemal... Prečo sa hovorí, že koň mal prsty? Ja. Máš klíčko. Ja, jaké prsty k sakru. Dobre, kašlem ti na hádanky. Kašlem ti na vtipy. Hádanky? Nová hra! Hádanky! To je super. Prečo nikdy Svetopuk nejedol paradajky? 2 odpovede. Ja. Prečo Svetopuk nikdy nejedol paradajky? 2 odpovede si prosím. Ja. Teraz. Vieš to? Áno, ja som sa to učila. Ale on. Aha. Takže keď to... Ja to viem. No. Lebo neexistovali. A boli červené. Ja. Alebo v 19. storočí neboli paradajky. Áno, dobre! Bolo to vlastne 19. storočie? Nie, to bolo 9. To je jedno. A druhá odpoveď. To je jedno. A druhá odpoveď. Ja tak tu netuším. Nemal zuby! Fakt? To som sa naučila. Pán Jašterica, čo je ponorková choroba? Že mi je zle? Nie. Morská nemoc? Že si všetci lezieme na nervy. Áno, správna odpoveď. 3 body. A 1. Nechápem. Dobre, asi tento tu nechápe. Má vybletý mozog. Tak naša hra končí a... Ja si dám špagety z tvojej ľadničky. A takto to skončí, keď dáte lasici, aby vám rozhodovala show. A povie Tuleňovi, ktorý je nenažraný, chcem špagety. A dovidenia v ďalšom dieli. Ahoj. Ty vypadni.